Ahojte ľudia, ako sa dneska máte? Neviem, ja zle. Dobre, ahojte. Ideme ochutnať, dáme do Primeu, lebo ako vy, čo ma sledujete, viete, že už mi 2 Primey došli. Tak ideme tam dať ďalší prášok. Už sme mali jednu ochutnávku takého dobrého červeného Tropical Punch. Strašná sladota. Ideme to tam dať. Nemôže byť všetko. Hej. To je všetko. Čo? Ako? Ako to môže byť všetko? Hej, môžeš mi pomôcť? Hej. To môj asistent, hej. V popisku budete mať jeho kanál. Môj kamarát. Mixer náš. Už aby to bol aj kameraman. Ďakujem. Môžeš mi to teraz otvoriť? Si. Dobre, to už tak. Ďakujem. Ideme koštovať náš. Má to zaujímavú farbu, hej. Neviem, čo by to malo oranžovú, keby to malo byť biela. A vážne, to je oranžové. To je oranžové. A tebe dám, hej. Ja ťa... Hej. Ja som vôbec na seba nevylial, hej. Nechutí to ako. Čo? To ešte, že viac to treba. No, asi, hej. No poď mixer, poď mixer. Postavím sa a teraz to bude... Ty si sa očúral. Nie. Ty sa... Ďakujem. Môžeš mi to otvoriť. On to hodil do vzduchu a jemu to takto pristalo. Hej, na zdravie. Má to vždy oranžovú farbu. Ako pomaranč. Čo? Daj vyskúšať. To ako je, jak pomarančové, to by bolo jak... Ja som mal to, nebolo také farby. Oni sa pomýlili! Oni nedali z toho pomaranču, ale dali ten pomaranč. Máme pomarančové nakoniec, takže... Oni sa pomýlili, lebo Čo? to sa im nestalo. Čo? Lemon lime je Hej, zaostri. Zaostrieš? Ja ešte vyskúšam. Ale to je vážne pomaranč. To je pomaranč. Ešte raz. Hej, na zdravie. Ale to je vážne pomaranč. Počkej, teraz tam videj, že som to dal. Hej. Idem robiť video, že? Nie teraz, veď ja točím, hej. Dobre. Pomaranč. Error pack. Error pack. Error pack. Super. Máme natočený error pack. Stroje nie sú dobré. Dobre, tak čaute. Error pack.